Zdravím, šéfe. Seva? Šéfko, čo ponúkate vypiť? Mladý, a na čo máš chuť? Máte tu nejaký destilát? Hore sa pozri. Odporúčite mi nejaký? Máme tu rôzne destiláty a hlavne 100%, takže jablkovica, marhulovica, višňovica, hruškovica, nektarovica, rybezlovica, dulovica a sledovička, takže môžete si vybrať. Tak ja zdám tú višňovicu a čo to vlastne za detko tam? No, takže toto má históriu, to je majiteľov pradedov originál. Ja milujem takéto rodinné príbehy. Dám si tú višňovicu teda. No. Tak, nech sa páči, fajnová. Zapísalo. A repete. More, po jednej a už búchaš. Ozaj chceš ešte? Dám si za jeden, jasné, do druhej nohy. Dám, ale tebe už asi poslednú. More, tebe čo je? Tebe dám jedno katovo hriatvo. Žiadne hriatvo, či čo to je? Nie, višňovicu. Ale kľud, nemáme tu len destiláty. Máme tu aj fajné vianočné horúce nápoje. Ja si nechám poradiť, dajte aj to. Máme napríklad Stanley Cup a červenú nos. To by sa aj k vášmu hodilo. Vy to máte Stanley Cup? Ako ti to vysvetlím? To je taký horúci nápoj, ale kľudne si to choď prečítať. A čo s tým nosom vlastne? No nič, ho máš červený ako víno. Nepáli to moc? Aký horúce. No, čo ide odpadnúť? Ja odpadnem asi. Nečudujem sa, nie nadarmo sa to volá horúci nápoj. Prosím vás, vieme niečo zabali, potrebujem zobrať domov v rodine. A nejaké deti sú? 2 chlapcov mám dospelých. No tak vidíš, aha. 2 máš pre chlapcov a ďalší 3 si spravíš. Díky. Jednu ešte višňovicu, ak tu poprosím. Dobre, tak ti dám marhulovicu. Ja som chcel višňovicu. Bral si marhulovicu, hej? Tak nevymýšľaj. Ja? Tak, môžeš si aj toto zobrať. To je cokol toho dosť? Je tu toho, čo navybral, ale ty si už, ako pozerám, dosť rozbitý. Ja som dlho nepil a hladný som. Dobre, ty určite. Tu máš takúto vec. Tu si môžeš kľudne aj text zmeniť. Podľa priania, akého chceš. Tak dáme tak, že pre brata, mám ťa ráda. Hada sa nevieš rozplakať teraz, nie? Som už šťastný, že som tvoj brat. No dobre, tak ja ti to už idem zabaliť. Vidím, že už máš nakúpené troška. Sa to už aj rozplakal skoro, tak aby si potrafil aj domov, neviem, že budeš na šalát. Čo mi tak ľúto. Čo, ostal nejaký citlivý, alebo čo si rozplakal, že? Ja som úplne dojatý. Vy ste najlepší stánok tu. Tak jasné, že sme. Preto máme ocenenie od KSK. To je úžasné. Čo je KSK? Košický samosprávny kraj, ale tebe niečo vysvetľovať. Chod domov už. Už viem. Dej na budúce zobrať.